chlape! No, je to zaujímavé, každopádne. 6 kg halušiek. Nechli sa. Pekne prežúvaj. Lipník to vedie zatiaľ. A Lipník je ktorý? To Barton, červená tričku. Jo, aj Manchester City? Či United? Aha, to je United. Dobre, nič som nepovedal, jedz. Nedaj sa vyrušovať. Ale pozor aj tuto naľavo. Aha, dívaj. Držte si klobúky, sa spievam jednej pesničke, hej? Dobre. Ideme, ideme. Cestičku nevieme. Sleduj, sleduj to. Môžeš sa tak aj prechádzať popred nich a ešte ich tak ako štengruže. Dávaj, dávaj, dávaj. Jedz pekne. Ivo ich štengruje. To je ono. Poď sa, mladý muž. Ako sa voláš ty? Ivan. Ivanko, samý Ivan tu je, počúvaj ma. To je... Traja Ivanu. Toľko pre Ivanov, bo, je tu. A viete ozaj, poviem vám jednu, vyjedzte, vy sa nenechajte vyrušovať. Hotovo! Dobre, ešte máme druhého, tretieho, jedz si ďalej. Nič, pohode, pohode, predýchaj to. Druhý, pozri. Máš zadarmo jedné halušky, hneď teraz. Hneď teraz jednu dvojitú porciu. Dvojitú porciu halušiek, že si vyhral. Viete o tom, že... Majky druhý! Čest novej scény obhájil, úžasný človek. No pozor, ešte máme na bronzový stupienok, ešte čakáme. Kto bude bronzový? Už sa to tu črtá, už sa to rysuje.